Prakticky sa skončila sezóna týmto zápasom. Máme odhadnutých 15 kôl. Môžeme sa tak spätne pozrieť na výkon týmu v tejto jesenej časti? Tak charakterizuje náš výkon, charakterizuje jesenej časti jedna vec, nestabilné výkony. Zahráme dobrý zápas, potom odhráme slabý zápas, remizujeme, keď môžeme vyhrať, prehráme o jeden gól, keď v podstate máme lepší, boli sme lepší z môjho pohľadu stále v Martine, lepšie mústvo, v šále minimálne vyrovnaný. Zápasy sme poprehrávali, teraz posledný zápas ukázalo sa klasicky v Galante, kde máme v podstate už iba dohrať s víťazstvom, nakoniec z toho remiza. Potom odohráme kvalitné zápasy doma, hlavne ofenzíva, tu no, vytvoríme si množstvo šancí, dáme aj pekné góly, ale zase ideme von, kde nás ten super tak silovo predčí a hovorím, nevyrovnané výkony počas celej jesennej časti. To je taká najväčšia charakteristika.